Nikdy nehľadaj šťastie vonku. Vo veciach ho nenájdeš. V ľuďoch ho nestratíš. Na miestach ho neobjavíš. Šťastie je tam, kde si ty. Nie tam, kam ideš. Nikdy nehovor, keď môžeš mlčať. Ticho liečí, ticho učí, ticho spája. Slová rozdeľujú, ticho zbližujú. Nikdy nehovor, nemám čas. Na robotu si čas nájdeš. Na starosti si ho nájdeš. Aj na cudzích ľudí si čas nájdeš. Len na seba čakáš celý život. Nikdy nečakaj rýchle výsledky. Strom nevyrastie za deň. Láska nevznikne za mešac. Dieťa nechodí za týždeň. Všetko dobré potrebuje čas. Nikdy nevychovávaj deti slovami. Čo hovoríš, zabudnú. Čo im kúpiš, stratia. Čo im zakážeš, skúsia. Ale čo robíš, tým sa stanú. Nikdy nevychovávaj deti slovami. Čo hovoríš, zabudnú. Čo im kúpiš, stratia. Čo im zakážeš, skúsia. Ale čo robíš, tým sa stanú. Nikdy nečakaj na správny čas. Zajtra budeš starší. O rok budeš unavený. O 10 rokov budeš ľutovať. Správny čas bol včera, druhý najlepší je teraz. Nikdy nezabúdaj ďakovať za ráno, že si sa zobudil, za chlieb, čo máš na stole, za ľudí, čo ťa majú radi. Vďačnosť je najlacnejší liek.